Pohodlné parkovanie, dobrá dopravná dostupnosť, krásne prostredie, blízko z Malých Karpát. To všetko tu nájdete. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklerka a toto je dvojizbový byt na Nejedlého ulici v Bratislavskej Dubravke. Úžitková plocha 53 m², spálňa, obývačka, samostatná kuchyňa, kúpeľňa s vaňou a samostatná toaleta. Kompletne zrekonštruovaný byt v zrekonštruovanom bytovom dome. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Nejedlého. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.